Mm, už sa to vezie zhruba druhý mesiac, čo chodím po policajných riaditeľstvách. Dokonca som musel ísť na psychiatrickú kliniku, kde mi museli podpísať, že nie som závislý. Ako je to celkom otravné, lebo som pracujúci človek zamestnaný a každý deň si zobrať dovolenku alebo nejaké voľno, nepríde to zrovna vhod a vybavovať tieto veci tiež nie je moc príjemné, nakoľko v tých čakárnach sa tiež človek načaká asi pol dňa a o financiách, ktoré tam nechám, ani nehovorím. A nakoľko som nebol vôbec trestne stíhaný, ani v registri trestov som nemal nič, čiže som vyviazol ešte, dá sa povedať, ako ľahko poľahčujúca okolnosť, čiže len s pokutou a odňatím vodičiaku na rok. Už som spomínal, že som to bral počasie už na ľahkú váhu. To, že som to držal pri sebe hoci kde vo vrecku, alebo som sa s tým... Nebal som sa s tým prísť na verejnosť vôbec. Nebral som to tak, ako keby to bolo trestné, vôbec ani keby to bola zakázaná látka, držal som to pri sebe ako hocičo iné. Pre vlastnú spotrebu to bolo.